Kolega, prosím tašiek. Bereme dôležité veci pre vás. Veľmi dôležité. Veľmi dôležité. Je na to skoro. Nikdy je neskoro. Na dobrý biznis. Never sleeps. Big business. Big business. Business. Tak na kávu si poďte. Brani na stoličku. Vítame u nás. Ďakujem, veľmi pekne. Veľmi dôležitá vec. No, o 3:00 ráno v katakombách bola zábava. Nebolo to ľahké získať. No, super. Ale podarilo sa. Super, výborne. Výborne, čo za to potrebujete? Náboje, medkity. Toto si odložím. Náhodou o tom neviete nič. Kto nás rejdoval presne po polnoci. Presne viem, kto to bol. Chceme robiť bordo a červený. Dostaneme červený. To musíme riesť. Chcel som ísť spať. Kúkam do okna. A 6-7 na mne milí, o kúra. Ja presne viem, ktorí to boli. A keď ešte dostaneme nejaké extra náboje, tak kľudne poviem. Kľudne nabonzujem všetkých. Boli to oni? Rádiočné. Nejako som si myslel, no. No, výborne. No, takto sa už dá obchodovať. 150. Ešte jednu kávičku k tomu, pane, a všetko bude v poriadku. Nejako to vyriešime. Vyspatí ste. Aj, Čo sme spali? 3 hodiny? 4. Ty si spal 4, ja som spal 3. Ja som ešte mal jeden side quest. No, vieš, takto sa má. Spia všetci. Ďalšie si je. Ak chcete zaútočiť, tak môžete teraz. Zaklopujeme. Ideálny čas. A pohľadám medkit ešte. No, No, dobré by bolo. Ďakujeme. Vyfon kávu sa praví. No, musíme ísť ešte potom na raňajky. Co po mne chceš? grip a svetlo. Pane, nejaký bohatej. No nic no, když máš 10, tak máš 10. 10. Včera som za 4. No a připadá ti, jako by bylo včera. To si tady pak každý boháč ze zóny může koupit, co chce. Ale mám veľké, mám veľké. To se počítá za 2, to mi můžeš dát i 7 malých. A vyjde to úplně na stejno. Tak. Musím radost obchodovat, pane. Attachmenty. Všetky. Medkity predávate? No. Tak chcem si kúpiť. Koľko? Mali sú 4. 4 podložky. Malé podložky alebo veľké? Keď ti dám veľké, 2? Dobre, 2. Neviem, koľko mi ich vieš dať? Potrebujem zásobiť chlapcov. Ja, dám ti tam. Ale môžem aj 3, keď máš. No, Kľudne. Ďakujem. Adios. No. Kupujete aj oné, čo to je? Protiradiačné cukríky? Závisí od toho. Dobre, počkaj. Sviečky? Sviečky to bare. Bare, dobre, tak tomu povedem. Má dobrú ponuku. To máš na vlastný poťah. No, to sme mohli zbierať. A ja som pozrel PDAč. Dobre, takže mám ich. Nie je všetko. Asi, hej, 7. Ale keď tak mi môžeš rovno dať za ne buď náboje alebo granáty. 7 nábojov. Iba. To sa neoplatí. Inflácia. Tak si to ber. Budeš strieľať cukry. Tak to si berem. Hoď zostav. To radšej niekoho s tým ojebem. Dobre, a keď sa bavíme jak chlapi, tak za to co mi čo dáš? No, to je lepšie. To aspoň 4 granáty sú. 4 granáty. Ja ti presne poviem, koľko ti dám. Počkaj, a tu ešte ono je 10 BBčok. Iba? Fakt, tak viacej guličiek potom. Za toľko podložiek. Ešte. No jasne. Však som ti dal koľko? Neviem. Strašne veľa. Opa.
Dobre, niečo s tým zrobíme. Dobre, idem ešte do baru. Jo. Idem teraz minúť tie peniaze, čo som to včera. Dobré ráno. Dobré ráno. Momentík. Kupujete sviečky? Dobre. Plný bátok sviečok a neviem, či aj radiačné cukríky kupujete. Aj tie mám. Takže neviem, čo dostajem za toto všetko. Veľa. Ešte cukríky tam budú. To je všetko. Sviečok je 6, 7, 8, 10, 12, cukríkov 8. Dám 10. Dobre, môže byť, dohodneme sa. 6, 7, 9, 10. Ďakujem. Ďakujem. Pán Budanov, budú aj dneska nejaké prídely? Nemáme ani kokot. Jeme, pozri, tak my sme boháči. Určite. A čo máme strieľať? Poroď, vyrob. Zaobstaraj. V piči. Aspoň podložky by sa mohli nájsť, nie? Podložky. Tak nič no, tak sme chudobní. Sme chudobní do piči. Zrazu vie na teba, bola prosím pekne larpovka, na teba čistý teplakovec. Ešte chceš utrácať? No, ešte musím. Aha, biznis mě volá, to já rád. Cítí penízky. Okrem BBčok ešte čo také máš? Můžu ti vylepšit pušku, a to už To už mám, ja na max. Umím i opravovat zbraně, ale co tak prodávám? Hele, pár věcí tady mám. Dobrá vodečka, čerstvá. To máme. Dovezená do zóny. Máš? Mám. Na sběr artefaktů. Počkej, na zber artefaktů? No tak to nemám. To koľko? Za rukavice? Ti nechám klidně za 4. To je... BBčka. Za kolik? Koľko stojí? Ja neviem, 10. 10? Ale jo, že jsi tady nechal hodně. Dej mi 4 a dám ti jich 10. 4 malé, hej? Jo. 4 malé. A počkaj, čo tu mám ešte? Vieš čo? Daj mi ich 50. Když na to pán má. To je celý tvoje dědictví, ne? Tohle. A už sa to tam nezmestí. Celé tímové dedičstvo. To je 50. To je možno 30 toto, ne? Linka je 50. No dobré. Dobre, ďakujem za obchod. Jo. Vľavo tvoja. Ideme, poď koza. Sú v chodbe, nie? Sú tam? Peťo? No? Bude aj ten druhý tam. Pod kryto. Kryto. Pekne. Čisté. Môže u teba, Peťa. Má vyloží veci. Nemáme nič. Ani bebečka zásobníku. Poď, naspäť. Hej! Rýchlo hore. Ide ďalšia skupinka, veď hore na poschodie. Ide asi 6 ľudí. Celá skupina tu, rozstrieľajme ich, poď. Bravo. Ukážte pásku niekto. Á, dobre. Nazdar. Deti za vami. Deti za vami. Čo?
Ahoj, čaute. Erik, čo sem? Dosť veľká skupina, takže jebať. To som zahral na kamaráta, lebo som videl, že to 4 sa za ním. A teraz keby začneme strieľať, veď to môže aj títo sa dajú do pozície. Náš tí, to neviem, či neboli s tými, čo sme ich dole zabili. Kde je Erik? Ty kokos, tu nestrieľal. Kde boli? Prešli tam? Nie, tam prešli už pod oknom, ja som ich nevidel. Koľkáť? Traja majú artefakt, hľadajú artefakt, majú na to mašinu. Išli tade? Áno. Tak tuto ich zajebeme. Dvaja. Kde? Erik. Koľko? Traja. Rom sú vľavo. A idú sem. Zovaj sa tak za. Poďme ich vylúčiť. Niečo fajnové máš? Hej, guličky v chrbte. Ďalší? Hej, práve dole. Nice. Poď sem, Norby, poď sem. Čo? Poď sem. Staško, otoč sa. A tebe vyjebali amerikánske papaniny. Erik, vonku sú ešte 3 mŕtvoli, Dany zajebal ďalšieho. Pozrime za to okno, že či náhodou niekto neuteká. Erik! Erik, poď sem! Klikajú tam s dozimetrom, poď sem! Minus? To je ten s dozimetrom, toho musíme vylútiť. Tam. Tam? Môžeme odísť z druhej strany. Dany, neskap. Tálke! Lebo môžem. Ja som tam nestrieľal. Ja určite nie. Ale okolo a ten dozimeter chcem. Peťo, poďte sem. Ten tam, vidíš, jak leží čávo. Ten má dozimeter, čo tam leží. Tam je reflexná vesta, vidíš? Poďme okolo, zoberme dozimeter, tam čo vyložili ľud a poďme do piče. Z tejto strany. Je tam. Je tam. Teraz bež. Počuješ, rýchlo ten dozimeter a do piče. Ostan tam. Kde? Vidím ho, počkaj. Je dole. Počuješ, poďme po ten dozimeter, tento sa nepohne odtiaľ. Tady.
čo nás strieľali. Chodidloví dvaja, eskortnúť do pejsky. Ten ľud. A my to poďme traja pošlúť. Keď skapeme, jebať na to, ten dosimeter máte. Nie, on je tam vonku. My chceme to ísť pošlúť, keď skapeme, ale nič nemajú. Vy máte dvaja ľud. Ja mám ľud. Choďte naspäť. Do pejsky. Cez Čierneho lesa takto? Áno. Je to na vás. Tade je podľa mňa na... Aha, tam sú. Kamo? Týchto. Vieš, čo správame? Among Us Play. Povedzme im, že hore sú enemy. Poďme normálne za nimi a povedzme im, že sa tu strieľa. A to sú ľudí. Kamarát! To sú kamarádi. Dajte si pozor, lebo hore sú nejaká skupina stalkerov a tuto vystriali v lese okolo pár ľudí, tak to sme čakali dole, že či ich pôjdu lútiť. A neviem, že či nie sú. To je náš. Sme ich poslali preč, lebo oni mali nejaké veci. Tak skúste sa tak stiahnuť, držať tú stranu. Dobre, keď budete one, My si ideme hore zavesiť vlajku. Skontrolujeme si mapu, či tam ten roh hore budovy je ešte už druhý sektor. Pokiaľ áno, tak pôjdeme vrchom tam a zavesíme tam. keď tak nám zakričte, my budeme dole. Dobre. Neviem, že zakričte nám, že červená alebo niečo. Dobre. Ideme to dám. Povedal som im, že hore sú stalkery, čo strieľali tuto vonku ľudí. Lúpi sa mi, ako sme poslali mesa do mlynčeka. Ja to sledujem. Pozeraj. Why are we still here? Just to suffer? Ukazuje nám, že máme ísť. Poď. Jen tí naši až nekričali, ja neviem, či to oni prešli celé, alebo čo. A tam sú veci, pozri. Dávaj do batov. Keby niečo, tak som brali zásoby do bunkra. Nech sa páči. Kľudne si robte. Aj my tu máme jeden objekt záujmu. Dobrý deň sa praje, čaute. Nevideli ste tu oné dozimeter na zemi, že? Nie. Lebo kamarát ho tu bral a one zastrelili ho. Pred chvíľou. These are the guys who bring information at morning, so real good man. They are watching for dosimeter. Didn't you see one? Oh, thank you. Hey! Sweet, thanks. We are going to the corner. Ja. We should put this shit together and pull the flag up. Can you cover us and we can go and search for the dosimeter? Z lesa... more if you protect us. Okay. Let's go. Good. After? After. OK. V lese by to malo byť čisté, tam odtiaľ sme došli. Ale pôjdeme tu do rohu budovy a budeme vám kryť spodné strany obidve. Dobre. Tuto vojdeme a odtiaľ to vás budeme kryť, jo? Aha. Na každú situáciu mám pripravený nejaký side story. Vybavené? Vybavené. Ináč neviem, že či nie je niekto hore. Hľadám fišvanky. Tu niekde bol. Pozri tú pravú cestičku. Pozrieme túto. Ale myslím, že priamo tu bol. Ani nič tu nechal.
No jasné. Biznis beze mě? Kým to nejsou náboje, tak to netrváš. Nevideli ste náhodou Artefaktora? Artefaktora? No. Videl. Kde? Dobre. To ozaj. Daj mu niečo, more. Ale ak tam nebude, tak prídem reklamovať. Serious shit trade, dobre? Ale to sme našli. Na zemi to bolo. Stalkera. Ja si to vybavám, tohto bunkra. Stalker to mal u seba. Hej, kokot. No. Stalker? A to bol nejaký mŕtvý stalker? Hej. No dobre, zaň si to naspäť. Nájdete, ktorý bunker. Zaplatím, keď nájdete, v ktorom bunkri to chýba. Nie, zoberieme to, keď vám povie, že kde je Artefaktor. Dobre. A ešte nám zaplatíš. Tam? Vám zaplatím. Kde tam? Sám. Tam je tá gitara. No Jamo, poďme si vybaviť, čo treba. Potom prídete a Dobre. Tak to odmeny nebudú na tomto betóne teraz. Tak to si píš, že sme. jednoznačne. Mali mi doniesť nejakých ľudí, obchodníkov. Ale dostali sme sa do všelijakých prestreliek, proste toto je už PvP zóna vonku. Aj až tak? Toto je totálne divočina. Vaši chlapi nám pomohli. Naši bohy všetkým pomáhame. Rudy si zlepšujú reputáciu a väzna padá zrazu. Vest nemá čest, stratil tvár, to Zóna dáva, zóna berie. Prídeš krudy, dostaneš kávičku. Ako ne kávičku, čipsy. Včera rozdávali guláš. Včera rozdávali guláš. Guláže mali. Čo sme ešte dostali? A prídem ráno za Budanovom a dostanem kár do huby. No, Akurát tak. potrebujeme pána artefaktníka. Ja vám rozkontaktujem, že čo by ste potrebovali od neho. Čo potrebujete vedieť, ale nebude to zadarmo. Srdce zóny nás zaujíma. Múrnárkov Pozolský sa kde nachádza. Však to je ten tam, ne? To je tam ten. Tam, kde sú sviečky. Povedať, že starší stalkeri, ale... On sa len hrá na kokota. Celé hrajú. On hrá na buca, ale... Hrajú, ale vy Musí ste hrať buca. vypáči. Luč, ja sa musím ísť vyzliec. A ja na chvíľku troška oddych. Koľko hodín? Obed? Dáme obed, ne? Dobre, tak sa najeme teraz a nagírujeme sa, jo? Tí, čo našli tú masku toho Wolfera v tej budove? Nie. Boha, vy všetci vyzeráte rovnako. Chvála Bohu. Zóna dáva, zóna berie. Díky. Mám pocit, že poslednú dobu len berie.